Tak pre nás bol to taký základný kameň, pretože vyhrať prvý zápas bolo pre nás dôležité na tú psychiku, aby to hráči mentálne zvládli toto stretnutie, pretože vieme, že nás čaká teraz Kanada, Amerika a zrejme s Českou republikou si zahráme už potom o ten postup. Tak najdôležitejšie, neviem to takto zhodnotiť, to sa uvidí potom, ale samozrejme z hľadiska toho, že my sme potrebovali dobre vstúpiť do turnaja a poraziť to Nemecko sme taktiež potrebovali, takže bol to dosť dôležitý zápas a ako hovorím, sme radi, že sa nám to podarilo. Tak určite je lepšie, keď vyhráme, ako keby sme mali prehrať, to už by sa horšie hralo. No neviem, uvidíme zajtra, ale určite sa nám bude ľahšie hrať po tom prvom úspešnom kroku. Tak sme spokojní, napadalo nám to tam a začali sme aktívne, kde sme Nemcov ničomu nepustili a sme radi, že tento prvý zápas máme už úspešne za sebou. Nemusí to byť 10, hovorím, môžeme vyhrať kľudne 1-0 a to víťazstvo sa bude počítať takisto ako to dnešné, takže verím, že nejaké góly sme si ušetrili aj do ďalších bojov. Hrali sme výborne, mali sme veľmi dobrý vstup do zápasu, dali sme veľa gólov, naozaj sme mali pekné akcie, darilo sa nám, takže myslím, že to bol veľmi dobrý zápas. Uvidíme, hneď zajtra máme náročného súpera v Ameriku, potom Kanadu. Musíme sa na tom pripraviť ako najlepšie vieme a skutočne ich potrápiť a pokúsiť sa urobiť nejaký výsledok.